No, wszystko zachwycuje. No je dobré to ovocie. Dobre, výborné. Dobré je, nie? No. Pekne slnko svieti. Zajtra urobíme kúpeľ a previaz. Hej. No, ukáž mi fotku. Dneska je sobota. To sú také ako čerešne. Nebudú to čerešne. Oni pomenovali slivky, ale majú chuť slivkovú, nie? No? Už dobre? Potom, že by bolo vidieť, aké to sú. Hej.